Dostal som otázku od potenciálnej podnikateľky, že čo v prípade, keď sa jej budúcemu zamýšľanému podnikaniu nebude dariť. A že z tohto má najväčšiu obavu v rámci začatia podnikania. Podnikať môže skoro každý, ale nie každý by mal podnikať, pretože nie každý je schopný znášať riziko spojené s podnikaním, respektíve určitú mieru neistoty, ktorá sa s podnikaním spája. Veľa ľudí toto základné mentálne zhodnotenie sama seba podceňuje alebo sa nevie dopracovať k úplne objektívnym výsledkom, teda nejak sa zhodnotiť, či je podnikanie pre mňa alebo nie je pre mňa. Ďalšími otázkami, ktoré je vhodné si položiť, je prečo chcem ísť podnikať, teda akú mám motiváciu a čo od toho očakávam. Teda aké sú moje ciele, ktoré chcem v tom podnikaní dosiahnuť.